Vyletel? Ukáž, ktorý vyletel. Aha, máš pravdu, jeden už letí. A poletí ďalší asi. Lali, ktorý poletí ďalší? Hádaj. Ten veľký. Áno. Do toho balónu. A máme ďalší. Ten je nejaký rýchly. A ďalší. A tu je ďalší pripravený aj so starým pánom. To bude asi pán pilot. Dali mu do ruky mapu, aby vedel, kam letí. Asi. Ktorý teraz poletí? Čo myslíš? Ten mu nejak vedne. No. No, už sú ďaleko a vysoko. A už letia ďalšie. Aha, Ujo sa teší. Pridaj, Ujo, lebo naskočíme k tebe. Aj krava letí, miláčik, pozri. A ďalší letí. Ďalší. O, ten fičí, že? A tam je tam. Ja vidím, to fikovie doma. A ďalší letí. Ľudia sa tešia. A mávajú. Sa tešia. Želajú šťastný let. Ja ti neviem, ale vyzerá, že do Zdic. Letia tam, miláčik, kam fúka vietor. To je na balóne vtipné. Do Košíc? Možné je všetko, ale... Ja myslím, že idú do vesmíru počítať hviezdy. Ach, ty fantasta. Jasne, do vesmíru pochytať hviezdy. No, prečo nie? Tak. A sú fuč.